aký máme a čo budeme dneska oslavovať, aký deň. Hore ruku. Áno, Sofinka, aký máme dneska? Deň Zeme. Deň Zeme. Sepko, tiež to si chcel povedať, či nie? Tak čo, aký máme dneska deň? Karneval, nie? Nie, naozaj, Sofinka mala pravdu, máme dneska deň Zeme. Čo to pre nás znamená, mravčeky? Vie niekto niečo povedať? Ale ja viem. No a čo hovor? Že dneska máme, že dneska k nám príde natáčať. Dobre, výborne. Áno, Alexko? Budeme sadiť kvetinky. Budeme sadiť kvetinky. Ešte čo by sme mohli dneska robiť? Kto má napadeli? Sadiť stromček. Sadiť stromček by sme mohli. Ešte niekto nejaký nápad? Čo by sme ešte dneska mohli robiť, keď je teda ten deň Zeme? Ačko? Sadiť listy. Listy sa nesadia, to nesadíme, ale napríklad... Keď zasadí stromček, to sa objavia. Napríklad tu pozrite sa, máme tie naše smetné koše všelijaké, farebné. Čo by sme mohli teda robiť? Takto vám našepkám. Emka? Pozbierať. Napríklad by sme mohli pozbierať čo? Smeti. Smeti by sme mohli pozbierať. A prečo by sme tie smeti mali zbierať? Lebo to štinina sú zemegula a zemegula je potom smutná. Veľmi výborne, veľmi si šikovná, Emka, chválim ťa. Budú vedieť prekročiť. Nie, áno, aj preto. Dobre, a keď chceme... A keby to odnesli, tak potom by nežili. Dobre. Takže ak chceme, aby naša zem bola veselá, aby sa usmievala ako tá, čo tam máme vyloženú, tak by sme teda mali robiť tieto veci, čo ste povedali. Ktoré to boli veci? Ešte raz si to spomeňme. Tobiasko, čo ste spomínali? Čo by sme mali robiť, aby zem bola šťastná? Upratovať. Napríklad upratovať tie smeti. S tými smeťami by sme čo mali robiť, Alexko? Zahodiť do koša. Zahodiť ich do koša. Všetky do jedného koša? Nie. Nie, že? A čo by sme s nimi teda mali robiť? Recyklovať. Výborne, Ačko, recyklovať alebo triediť. Dobre, toto bola prvá vec. Budeme upratovať. Druhá vec, čo by sme ešte mali robiť? Andrejko, ty si ešte nerozprával, povedz. Čo by sme... Že nemôžeme odhadzovať od... Nemôžeme, ale čo by sme mali robiť, aby naša zem bola veselá? Takže triedíme odpad, ešte čo urobíme? Už sme to tu spomínali. Čo budeme sádiť? Napríklad zasadíme kvetinky, čo ešte sme hovorili? Dneska aj stromček, áno, zasadíme si aj ten stromček. A potom bude naša zem šťastná. No, prvé teda čo urobíme? Že sme si tu urobili takýto les tu v strede. No. A čo myslíte, čo je na tomto lese zle? Marko? Že je tam plastový pohár. A len ten? Ešte tam je žuvačky. Ešte ďalší plastový pohár. Sevinko? A sova. Sova je zle v lese? A tá tam patrí? Zámku. Sova patrí do lesa alebo nepatrí? No, Martin, čo je zle v tomto lesíku ešte? Chrobáky. A to je zle, že sú tam, alebo je to dobré? Dobre. Super. A vidíme veci, ktoré nepatria do lesa? Áno. Napríklad... A čo myslíte, Emka, ako sa dostali do toho lesa tie veci? Že ľudia zlí tam hádzajú. A môžeme odhadzovať odpadky v lese? Ktorí nevedia rozmýšľať. A čo máme robiť s tými odpadkami? Zahodiť ich do koša. A keď nájdeme nejaké v lese odpadky? Tak ich zahodíme. Super. Dobre, tak ja si vás teraz chcem skúsiť, že či viete, kam čo patrí, keď nájdeme v tom lese nejaké veci, či to správne odhodíte do tých košov, dobre? Takže skúsime si to. Príde Toby. Nájdi baterku. Z čoho je baterka spravená? Taká železo. A do ktorého koša by si ju dal? Ľudne sa to pozeraj.
Vieš, akú farbu má koš, do ktorého ide kov? Železo? Určite? No pozri sa podľa tých obrázkov, že kam asi nepôjde a kam by mohol ísť. Máme špeciálny koš na to. Kto vie? Ja. Hore? Leuško? Do toho červeného. Takže baterka pôjde do červeného, lebo do červeného ide kov. Dobre? Môžeš tam dať, Tobi? Nájdi mi plastovú fľašu. Výborne. Z čoho je tá fľaša? To som ti napovedala. Ktorý kož je na plast? Vieš? Super, aká to je farba? Super, ne? Šup. Paráda. Marko, nájdi mi mrkvičku. A mrkvu by si dal do ktorého koša, keby je taká naozaj tá mrkva. Ktorý Marko používame na zeleninkové šľavetno, keď máme? Pamätáš si? Nie. Keď máme zeleninko bez šialenko, do neho chytneme hádzať čupky. Ktorý to je? Hnedý. Keď máme zeleninkové. Super, aká to je farba, Marko? Super, môžeš to tam dať? Mati, poď mi nájsť servítku. Z čoho je servítka? Z papiera. A do ktorého koša dáš? Kľudne sa postav a choď tam dať. Vieš? Ktorý to bude? Nemusíš ju trhať. Aký farby je ten koš? Voda. Super, dobre. Sofie, nájdi mi žuvačky. Kam je žuvačky? Z čoho to môže byť? Čo myslíš? Ten obal. Je to sklo? Nie. Kov? Nie. A je to nejaké ovocie, zelenina, čo by to Železo. Výborne. Takže dáš to do plastov. Ktoré sú plasty? Dobre. Teraz príde Karinka. Nájdi mi sklo. Kde tu je sklo? Super. A vieš aj do ktorého koša ide? Kam pôjde? Do zeleného. Môžeš. Ale daj ho tam opatrne, dobre? Z druhej strany musíš otvoriť. Tak. Super. Dobre, Karin, super. Ale nájdi mi šupku od banánu. Tu by si kam dal, od ktorého pôjde? Do ktorého? Bielý? Tak ti dám bio. Dobre. Ten nejaký farby. Môžeš. Emka. Nájdi mi drevo. To je, no super. Čo myslíš, kam by sme mohli dať drevo? Drevo. Keď doma porežeme halúšky zo stromov, tak kam by sme ich dali? No, skôr nie, lebo drevo sa môže ešte rozložiť, takže to dáme do ktorého koša. Takisto ako tá šupka od banánu, aj tá sa rozpadne. Takže, výborne, super, dobre. Stelka, nájdi mi bublinkovú fóliu. Z čoho to je, Steli?
Super. To máme aj my také pukacie. Aj my. Dobre, super. Márka, nájdi mi papierový pohár. Ten je z papiera? No tak skús nájsť. Super. Kam by si ho dala? Do ktorého koša? No, tak nech sa páči. Lalika, nájdi mi kartón. Vieš, čo je kartón? Taký tvrdý papier, na ktorý dávame, na ktorý kreslíme. No, super. Kam by si ho dala? Už som ti trošku napovedala, z čoho to je. Kam by si ho dala? Do nežeho. Do ktorého hlavy? Nie. Do ktorého dávame papier? Do ktorého dávame papier? Nie, papier. Papier. No vidíš, super, dobre. Aťko, poď. Nájdi mi pohár. Dobre, z čoho je ten pohár? Plastný. Výborne. Ktorý to bude koš? Nie. Super, aké je farby? Perfektne. Jakubko, Lacko, poď. Nájdi mi jablko. Dobre. Kam si dal jablko? Do ktorého koša? Kam odhadzujeme zeleninkovo? Jakubko. Výborne, super. Aké farby to je? Perfektne, super, super. Jakubko, Birčík, nájdi mi magnet. Dobre, super. A čo je ten magnet? Čo myslíš? Zo železa. Výborne, dobre. Kam by si dal to železo? Perfektne, super. Eli, poď. Nájdi mi šišky. Ale to patrí do lesa. Patrí to do lesa, ale keď to máme na záhrade, tak aby sme vedeli, kam to môžeme dať. Sú dve, to je jedno, ktorú si vybrala. Dobre, kam by si dala šišku, keby ju chceš doma do záhrady zahodiť? Super, do bioodpadu. Perfektne. Andrejko, nájdi mi púzdro od šampón. Super, z čoho je vyrobené? Perfektne, kam ho dáš? Akú to má farbu? Aká to je farba? Žltá. Super, dobre. Maxi, nájdi mi servítku. Dobre, z čoho je servítka? Papíru. Z papiera, kam dáš papier? Do modrého. Výborne, dobre. To ešte bol Alexko, nájdi spinku. Ale to už bol. Bol si už, tak Sofie, poď, Ja nájdi som už tiež bola. Všetci ste boli. Leo, poď nájdi spinku. Spinku. Ale počkaj. Z čoho je vyrobená? Marko, z kola. Kovu? Výborne, kam dáš kovu? Do ktorého? Do Super. Dobre, Marko, nájdi mi banán. Viem, už ste boli všetci. Banán. Nie, neboli sme všetci. Marko bol. Marko bol. Dobre, nevadí. A ja ste. Pekne sedí, môžeš druhýkrát. No, Marko, keby nájdeš banány v lese, kam ich dáš? Do ktorého koša? Kam dáš banány? Kam dávame zeleninkovo? Dobre, super. A Sobi, nájdi mi papier mi nájdi. Kam by si ho dal? Do ktorého koša?
Super, super. A Andrejko mi zoberie poslednú vec. Výborne. Z čoho to je? A ešte aj toto je z kovu. Vyskúšaj. A keby bolo to vrchné a z plastu, a toto je z kovu, tak kam by sme to dali? Dal by si to niekam inám? Alebo by si to dal do kovu? Do ničoho. A keby to dáme do toho čierneho, patrilo by to tam? Tam je zmiešaný odpad. Môžeš to dať tam do toho čierneho, dobre? Už nemáme, pozrite sa. Ešte tam je paprika. Paprika. Sebi, poď za ne papriku. Poď paprika. Dobre. Perfektné. Pozrite sa, ako sa nám krásne podarilo vyčistiť ten les. Tým zvieratkám sa hneď krajšie v tom lese dýcha, keď tam vnímajú tie odpadky a nie je to také preplnené. Čo myslíte? Je to krajšie takto? Áno. A už sa vám niekedy stalo, že ste aj vy vyhodili niekedy odpadky v lese? Nie v lese, ale na lese. Takže ich musíme vždy pozbierať. Dať si ich so sebou do tašky, keď tam nie je koš a doma to vyhodíme. Dobre? Alebo na hýša. A keby tam necháme tie odpadky v tom koši, tak čo sa stane s tým lesom? Čo zle? Čo zle? Čo by sa mohlo stať? By sa zvieratka zatúsili. To by sa dýchalo. Sofie? Aby bola naša zemegula smutná. Bola by smutná, keby sa vyznáme sebi. Aby v noci žili. Čo v noci žili? Aby tam nemali tie odpadky, aby sa noci dýchalo. Dobre. A tým, že sme takto vyčistili... Všetko bol tento tak. Popravíš ho? Dobre. Super. Takže keby tam tie odpadky necháme, tak by sme si znečistili ovzdušie, ako sme sa bavili aj vtedy pri vesmíre, že keby tu nie je dýchateľný vzduch, tak nemôžeme žiť na Zemi. Museli by sme niekam inám. Dobre? Áno, Karin? Že keby bola nejaká flaška otvorená a nejaký chrobaček by tam vliezol, tak by sa mu zadýchalo. Presne tak. Výborne. Takisto ani do vody nemôžeme zrádzovať smeti. Aby rybičky vedeli plávať v tej vode. Aby aj žralo. Aj žralo. Žralo koní. Nechráte, lebo veľký som zlý. Toto dám dobre. Jakubko, nemusíš to dávať na To zlý, lebo ťa zlý. Dobre, vidím, že ovládate všetky tie koše, úplne perfektne vám to ide. Sem tam sme sa ešte zasekli, ale my sa všetko krásne naučíme, kde to patrí a budeme spoločne chvíli. Naša planéta bola pekná, usmieva. Ukážte, ako sa tá planéta usmieva, tentička. Ja aj zatlieskaj. Boli ste veľmi šikovní, veľmi sa z toho teším, ako vám to krásne išlo. Musím vás všetkých pochváliť, že ste sa krásne snažili vyčistiť ten les. Išlo vám to úplne perfektne. A dnes sme si týmto úplne krásne uctili ten Svetový deň Zeme a povedali sme si, ako sa o tú našu planetu starať. Takže si zatlieskame ešte raz. Nie, čo to máme? Je to planéta, ale aká to je planéta? Výborne, Maximko, výborne. Je to naša Zem. A pamätáte sa, my sme sa včera bavili o krtkovi, ako on miluje prírodu a my si hovorili rozprávočku. To je tento krtko. Áno, a on má v lese
na tejto aj našej planéte má strašne veľa kamarátov. A pamätáte si, že tam bola medzi nimi aj... Toto je Žabka, áno. Ahoj, Krtko. Ahoj, Žabka. Ahoj, deti. No, Čo sa to tu stalo, Krtko? no ja som úplne nešťastný. Ja vlastne teraz neviem, čo mám robiť. Čo sa stalo? Toto je naša zem, deti. Čo sa jej stalo? Pozrite sa. Všetko je tam rozhádzané. Smie sa to takto? Nie. Veru, že nie. Krtko. Žabka, a čo keby sme to skúsili nejako upratať? Ale upracujeme, ale keď nám deti pomôžu. Áno, deti všetci. Áno. Výborne. Počkajte, ja sa postavím sem. Tu sa postaví Krtko. Takto. Krtkovi dám jeden kontajner. Krtko bude mať. Aké farby je kontajner, deti? Modrej. A čo dávame do modrého kontajneru? Čo? Papier. Výborne. A do žltého? Čo dávame do žltého? Výborne, plast tam dávame, perfektne, takže do žltého ide plast a do modrého ide papier, perfektne. Takže my teraz pomôžeme Krtkovi. Pôjde napríklad Kristínka. Poď, Kristínka. A vyber niečo, čo nepatrí do tej našej planéty Zem. Vyber si niečo. Papier. Kľudne, No poď. vyber si hocičo. A papier dáš Krtkovi alebo Žabke? Ja. Tak, daj si. Tak si, Beni, poď. Ty si vyber niečo tiež. Aj dve veci si môžeš vybrať. Výborne. Super, ty máš aj jedno, aj druhé. Čo máš v tejto ruke? Čo to? Kam dáš plast? Výborne, choď daj tam plast. A Maličky, pomaly. Nie to na Krtka. A v druhej ruke máš čo, Beni? Plast. Čo máš v tejto ruke? Výborne, kde dáš papier? Super, a teraz poď. Počkaj, vyber si aj ty. Čo máš v ruke? Povedz, čo máš v ruke? Výborne, tak daj do ktorého kontajnera. No teraz po Tobiasko, ty. No čo si vybral? No, je to papier? Nie, no poď. Ide Pavlíka. Čo si vybrala? Čo to je? Výborne. No, Simi. No, Simonka si vybere. No, výborne, čo si vybrala? Je to plast, dobre. Oliverko, ty si čo vybral? Plast. Čo to je? A plast je to. Čo to je? No, v čom boli zabalené vajíčka? Z čoho je to púzdro? Z čoho je to? Aký je to materiál? Čo to je? Plast alebo papier? Papier, daj sa. No, kto ešte? No. Kniha. Podľa teba kniha? Kniha je z papiera alebo z plastu? Papier. Výborne. Ale to do koša nehádžeme.
knižku, lebo je veľmi pekná. Tu si dáme sem na stôl, dobre? Ja. No čo máš, Miroška? Čo to je? Čo to je? Ja. Toto je papier. Toto je papier. Plast, výborne. No, to ešte tam máme. Ešte Juli skúsi. Máme, Julika, poď. Vyskúšaj. Ja chcem. A ja chcem. No, čo si našla? Knižku. A knižka je z plastu alebo z papiera? Tak, dáme sem. Daj, tú knižku dám sem, dobre? No a ešte Eliška. Poď, Eliška. No, vyber si Eliška. Tak to je ľahká, tu pomôž. A ešte tu máme zahodené. Čo ešte by si zobral? Výborne. Čo to je, Eliška? Papier alebo plast? Super. Kde zahodíš papier? Výborne. Damianko? Poď, Damianko. Ešte čo? Aké smetice? Čo tu nepatrí? Ešte to... A to je čo? Z papieru alebo plast? Toto je špas. Výborne, tak to daj. A toto je kafe. To je... Nie, to obidve máš plast, dobre? Damianko, daj mi tuto. Výborne. Romanko? Poď tam, poď. Ešte čo tu nepatrí? Výborne, mal si to celú dobu pred sebou. Čo to je? Mikrovlnka, alebo áno. A je to papier, alebo plastová teba? Z čoho je tvrdé? To je... Je to tvrdé? Čo to je? Plastu, dobre, takže dáme to. Čup, ale to je ťažké, že? No. Tak, pozrime sa, deti. Máme už čistú našu planetu Zem. Výborne, Krásne sme ju vyčistili. Zvládli sme to všetko. No, môžeme si zatlieskať. Ale ja viem, že detičky sú veľmi šikovné a nielen, že takto parádne vedia vyčistiť túto našu planétu Zem, pravda? Ale my sme si ešte niečo pripravili. Žabka. Čo? Ja som taká zvedavá. Idem sa pozrieť. Detičky veľmi dobre vedia, ako sa starať o našu planétu Zem. No, takže prvka si dáme sem. On sa bude na nás pozerať. Pozrite sa, kto má takúto peknú zelenú plastelínu? Ja. Tak sa postavte s tou zelenou plastelínou. Zoberte si Samko, postavte sa, postav sa. Ja mám celé. Áno, zoberte si, áno, tak. Poď. Ty nemáš, iba ty. Zober si to. A poďte za mňou, poďte, postavte sa, postavte sa. Postavte sa, Ajko. Aj ty, Ajka, poď, postav sa. Čiže pani učiteľko, Ksenko. Tu sa postavte. Čo si myslíte? Do ktorej časti planéty to dávame? Do tejto krásnej, čistúčkej, alebo do tejto škaredej, zničenej Zemi?
Kde to dáme? Do ktorej časti? Čo si myslíte? No? Pozrite sa, aký Tu sa staráme napríklad o stromčeky zelené a o kvetinky pály. Kde to dáš? No? Na túto stranu. Tak. Počkaj. Výborne, tak toto patrí, super Simonka. No, do ktorej strany to dáš? No, Kristi. Tuto. Tak, perfektné. Sami? Daj. Dobre. Alexko? Môžeš aj tam. Dobre. Tak. Poď. Románko. Alexko, môžeš si zháčať. Choď si sadkať na miesto, dobre? Toto dáme. Dobre. A ešte... Poď ešte ty. Kristínko, choď si sadkať. Choď si sadkať. No, alebo čo toto dáme? Čo myslíš? Výborne, super. No do tej rieky nie, lebo sa utopí. No, Jakubka, čo myslíš? Áno, výborne. Choď si sadkať. Tam sú rybičky, áno, choď si sadkať. Dobre. A ešte Tiarika? Do tej časti, do tejto škaredé, alebo do tejto? Ty ešte sedíš. Teraz, kto má čiernu plasterínu? Postavte sa, že majú čiernu plasterínu. Poďte sem. No, čo máte tu čiernu plasterínu? Každá má obrázok o našej prírode, ale o tej zničnej, že? Takže do ktorej časti to dáme? Do tejto peknej nezničnej, alebo do tejto škaredej zničnej? Čo myslíte? Presne tak, takže to tam postupne môžete dať, takže dá to tam Beninko. Daj Oliverko. Super. Tak. Damianko dá. To. Dobre. To dal, môže ísť na miesto. Eliška, tuto moja. Hočinka. Poď. No môžete to tam dať. Výborne, Elizabeth. Môžeš to položiť. Áno. Hneď. Poď si sadkať. Juli, poď si sadkať. Alebo tuto. No, kde to dáš, Eliška? No, tak to tam daj. Takže je vyčistená naša planéta a krásne ste vedeli uložiť, čo škodí našej Zemi a čo neškodí, čo je správne a čo nie je správne. Všetko ste to krásne zvládli a tuto naši kamaráti Krtko a Žanka, pozrite sa, akí sú usmiatí. Ako sa tešia, vy sa usmejte. Výborne. A oni už idú preč, tak my všetci zakývame. Odišli. Ale my vám teraz ešte nezajdieme s pani učiteľkou Ksenkou, že ste priniesli krásne kvietky do škôlky a zem a my teraz spolu pôjdeme a skúsime si tie kvetinky zasadiť. A ich polejeme, aby neboli suché, aby nám krásne rástli. Že budú veľké. Obrovská je, zem je obrovská. Dobre. Chytíme si kamaráta, kto sa nám vyčekýva. Pôjdeme spolu tichučko a bude nám pritom vesel.
Énekel, ne lesz, hogy Igen, mondjuk, hogy ki kezdi. Lió kezdi, választ egy szemetet. Linduska, gyere itt! Itt még van egy. Egyet vegyél ki. Léla, Mind sorra kerültök, ne izguljatok. Léla, ne siess. Na, mit vettél, Lió? Banánhéj, azt melyikbe tesszük? Bio. A sárgába. Nem, azt a melyikbe, Lió? A zöldbe. Ezt hoztuk, ami elrothad, amit a komposztba tehetünk. A barna. Azt oda tesszük, bizony. Az itt fél. Következik, sorba megyünk, jó? Következik a Chloé, mehet, választ egyet. Az micsoda lehet, szerintem? Milyen anyagból készülhet? Melyikbe dobjuk? Igen, a fémbe, nagyon jó. Mehet a Dávid, válasz egyet. Na és még mi van? Énekel? Azok tetszett. Na jól van, hozd. Tényleg. Na melyikbe? Pirosba? Megyünk? Ja, gyerekek. Jó. Tovább megyünk. Választhat a Leila egyet. Leilus, vegyél egyet. Ó, az milyenbe dobjuk? Nagyon jó. Mutasd ide. Melyikbe dobjuk? Igen, a műanyagba. Melyik színűbe rakjuk a műanyagot? Sárgába. Nagyon jó. Na válasz, te, ha már itt vagy. Válasz. Rokko, válasz. Válasz. Ez az a üres az, amit már nem lehet kitetni. Ó, az micsoda? Nem, miből készült ez? Üveg, bizony. Az üveget melyikbe tesszük? Melyik színűbe tesszük az üveget? A zöldbe. Tedd a zöldbe. Zöldbe. Tudod, melyik a zöld? Az oda tesszük. Emmike, választ egyet. Na, választ egyet. Te is azt. Gyere, dobd ide bele ebbe a pirosba. Oda, pirosba. Pirosba. Melyik a piros? Az a piros. Tobiasko, választ egyet. Műanyag üveg. Nagyon jó. Azt melyikbe dobjuk szerintem? Nem, a zöldbe tesszük az üveget, ami összetörik. Ez műanyag. Ezt melyikbe tesszük? Igen. Sárgába, sárgába. Lányok. Mehet az Emma választani egyet. Na, Emma, mit választ? Ó, csokinak a papírja, csomagolója. Azt melyikbe dobjuk szerinted? Emike, mutasd ide, mi van? Mikor fogok én? Már is te következel. Emma eldobja, hogy melyikbe való az. Emma, na melyikbe tesszük szerinted? Nézzétek meg, melyikbe megy az, ami az Emma kezében van? Olyan műanyag. Nem a kékbe, az nem papír. Az műanyagból van. A műanyagot melyikbe tesszük? Sárgába. Sárgába, úgy van. Na választhatsz, Danko. Danika? Nem. Üvegem. Ó, az üveg, melyikbe tesszük? Nem a pirosba. A zöldbe. Zöldbe, jól mondja a Dávid, a zöldbe. Gyere erre körbe. Itt vannak a szövegekben, látod? Lehet látni. Szuper. Hugi, válassz egyet. Na, az fémből van, azt melyikbe dobnád bele? Abba, nagyon jó. Karinka, választhatsz most, te? Nagyot is választhatunk, nyugodtan nagyon. Igen, aztán majd kidobjuk. Tanítani, de az úgy néz ki, mint A Karinka agyüveget választott, azt melyikbe dobnád?
Nem oda a fémet tesszük. Üveget, szklop, melyikbe tesszük az üveget? Oda bizony. Nagyon jó. Anna választhat egyet. Én most adom a követ. Most adom. Aki választott, az addig csücsüljön le, jó? Na, az miből van szerinted? Műanyag. Melyikbe dobnám bele? Oda a fémet tesszük. Műanyagot a sárgába. Nagyon jó. Figyeljetek, aki már volt, az ide leülhet a padra, jó? Gyertek, csücs ide le. Emike, választ egyet, Emi. Igen, nagyot is lehet, nagyot is választ. Na, azt melyikbe tesszük? Mindjárt elmondom. Melyikbe tennéd azt, Emi? Üvegbe, nagyon jó. Vigyázz, a Dávidka már választott egy papírtáskát, azt melyikbe tesszük a papírt? Ki segít neki? A papírt milyen színébe tesszük? Nagyobb? Kékbe, nagyon jó. Tedd a kékbe. Lindus, gyere, még te nem voltál, gyere. Gyere ide, Linda, válasz. Meg a Kikuska is. Na, az mibe tesszük szerinted? Az műanyag. Sárgába vagy a zöldbe? Nagyon jó. Sárgába, Indus, sárgába dobjátok bele, jó? Nem, nem teszik oda. Ügyes voltál, jól letted. Na, miből van az? Ami elvan a Indusnak. Műanyag. Műanyag, szerintem is műanyag. Dobjuk ide bele, jó? Találta azt. Miből van? Van itt sok személy. Segítsetek. Az fémből, oda, igen, fémből van. Az miből, Dávid? Műanyag. Műanyag. Kipuklat Luki, az mivel van? Aki szeretne, még lehet, még van ott tőlem, válogathatunk még. Én akarok még. Én is akarok. Na válasz, vegyél már, ezt így szép lehet. Szuper projekt. Anna, a tojáshéjat hova dobjuk, az elrohad? Az almacsukkát is, az elrohad, azt ide tehetjük a kompoztba. Ebbe a barnába. Ez elrohad, ezt tehetjük a barnába, ez pedig műanyag, akkor melyikbe tesszük? Nagyon jó. Oda, Mi van még? és a műanyagot hova? Sárgába. Nagyon jó. Na, ez hova való ez? Hova való ez a Luki? Gesztenye. Hova való? Ez is elrottad a gesztenye? Nagyon jó. Ez hova való szerintem? Oda, szuper. Na megvan minden? Üres a kosár. Az is elrottad. Üres a kosár, most már leülhettek. Sikerült mindent szétválogatnunk.
Takže pozrite sa, čo sme vytvorili. To je naša zemegula, krásne si ju vymalovali. Keď sa poriadne usuší, tak to tam aj prilepíme. Dobre? A čo si tam ešte prilepíme? Čo sme zafarbili vnútri? To čo farbila? Zvieratka. Miuška, čo si farbila? Mravčeka. Kto ešte čo farbil? Kýči. Plášť napríklad. Nevadí. Adamko, kvetinku. Paťko, si čo odstrihal? Pán druhý Paťko. Čeličku, ale ešte nevystrihnuté. Vôbec nevadí. Lukinko, ty si čo strihal? Strom. Zarinka? Ja som robila domček, ale nechce vystrihnúť. Nevadí. Všetci dokončíme. Dominik, ty čo máš? Ja som zvieratá. Nevedel som, že domček má hniedy. Nevadí. To opravíme, keď je niečo pokazané. Adamko, ty sa pekne? Tak. Kto mi vie povedať, čo ste robili teraz? No, Máku, ty si čo robil? Čeličku si robil? Riči. Zemegulu. Vivinka, ty si čo robila? Čo si vytvorila? Vetríček. Miuška, čo si ty robila? Čeličku. Luky? Čo si tam hľadal? Musíme niečo vládať. Že sme niečo pohľadali. Dominik, ty si čo robil? Miuška. Farbili sme ten zemegulu. Áno, tam ste zapúšťali vodičku do našej zemegule. Toto je všetko dôležité, aby sme mali zdravú zem, aby sme mali zdravú vodičku. Potrebujeme na to, predstavte si na to, aby sme mali aj zdravú zem, aj vodičku. Aj tie včeličky potrebujeme. Preto tie kvetinky netrháme, chránime ich. Dobre? A dúfam, že ste si všimli, že som tam dala nejaké obrázky. No, potom porozmýšľajte, že prečo som ich tam dala. Dobre? No, vieš ličiť. Lebo učíme sa Aký máme dneska deň? Kto si to pamätá? Zem. Nie Zem, Paťko? Zem. No, ako sme to povedali, že čo to je? Dneska máme deň Zeme. Dobre? Takže teraz sa tu pekne postavíme okolo tejto našej planéty, pekne vedľa seba a odfotíme sa pri našej.
Zofínka, už prosím stačí. Dobre, Lavrika tam pôjde, alebo pôjde preč od nás? Počítam do 2 iba. Ďakujem pekne. No, ideš ty rozprávať, či ja pani učiteľka? Môžeš kľudne ty. No, takže, mravčeky, čo sme teraz, Matiasko, robili? Sadili sme. Čo sme sadili? Kto vie hore? Sadili sme kvetinky sme sadili. Niekto, hore ruku, kto už takto pomáhal aj doma mamičke alebo babke, niekomu sadiť kvetinky. Ja babka. Dobre. Nekvap. Dobre. A teraz sa chcem spýtať, prečo sme tie kvetinky, Alexko, sadili? Povedz mi ty. Aby zem nebola smutná. Aby zem nebola smutná? Ešte čo, aby bola tá zem? Šťastná, aby bola tá zem. A myslíte si, že tá zem je aj krajšia, keď budeme sadiť takéto kvetinky? Takže bude aj krajšia tá zem. Pozrite sa, ako pekne sme si okrašlili tuto tie okienka. Teraz sa o ne, ako budeme starať o teraz? Stelka? Ako sa budeme o ne starať? Budeme ich polievať, dobre, a takto sa o ne budeme starať. Som veľmi rada, že sa nám... Ačko, poď tu vedľa mňa, poď. Som veľmi rada, že sme sa takto pekne spolu, že sme zasadili tie kvetinky a že sme to tak pekne ozdobili, tie naše okienka. Nezabudneme sa teraz už o ne starať, boli ste veľmi šikovní. A chcem vám aj takto zatlieskať spolu s Ačkom, že sa nám to takto podarilo. Boli ste veľmi, veľmi šikovní.